Najviac ma trápi tu v Rači stav našich viníc. Dobrý deň, milí Račania. Volám sa Michal Krištofič a kandidujem za poslanca v Rači pod číslom 22 a spolu s ďalšími kandidátmi v skupine Spolu pre Raču. Pre kandidatúru som sa rozhodol, aby sme Raču posunuli k oveľa väčšej zodpovednosti, transparentnosti a čestnosti. Väčšinu kandidátov z toho tímu Spolu pre Raču poznám ako čestných ľudí, ktorí sa prihlásili k zásadám správni kandidáti a tým dali verejne najavo, že chcú svoje sľuby dodržať a presadzovať ich všemožným úsilím. Najviac ma trápi tu v Rači stav našich viníc. Rača bola vždy dedina, ktorá mala vinohrady hneď za domami a tieto tvorili perfektné a zdravé životné prostredie. Račania sa o ne starali, ako len vládali a mali z toho úžitok. Po revolúcii mnohí majitelia a nájomca Vila Víno Rača prestali tieto vinice obrábať, udržovať a tak sa stalo, že máme v Rači dosť neobrobených, zanedbaných viníc. Mnohí však svoje vinice obrábajú ďalej zodpovedne a preto máme aj veľa krásnych viníc, ktoré vidíme aj okolo seba a v porovnaní s tými neobrobenými môžeme vidieť ten veľký rozdiel. Dôležité je, že tie krásne vinice sú v prevahe a keď sa na ne pozeráme, tak máme pokoj v srdci a naopak neobrobené zase nám pokoj na duši nepridávajú a máme z toho smútok. Tento odkaz je posolstvo pre všetkých, ktorých sa chcú pričiniť o zlepšenie nášho krásneho prostredia a preto vás prosím, aby ste podporili mňa i ostatných z tímu Spolu pre Raču, pretože keď nás zvolíte, budeme mať oveľa viac možností urobiť pre záchranu našich vinohradov viac, rovnako tak aj pre ďalšie naše dobré projekty.